Vítajte v kuchyni Lidla. Máme kačace hory a aj preto si dnes spolu pripravíme pečenú kačku s jablkami a sušenými slivkami. Tak pusme sa rovno do práce. Kačku máme nasolenú a nakorenenú deň vopred. Pridáme trochu vody a dáme piec do rozohratej rúry na 180 stupňov približne na 2,5 hodiny. Počas celej doby pečenia kačicu polievame vlastným výpekom, tak aby zostala chrumkavá a šťavnatá. Kým sa kačica pečie, tak si nakrájeme jablka. Z jablk odstraníme jadierka. Použijeme červené aj zelené jablko. Jablka nakrájeme na menšie mesiačiky. Kačku vyberieme z rúry. Teraz vyzerá naozaj výborný. Ku kačke pridáme jablka, slivky namočené v bielom víne. Celý tento proces robíme v polovici pečenia. Takže kačku vrátime do rozhoratej rúry piesť. Budeme pokračovať s prípravou prílohy. Očistené umyté zemiaky predsedíme a nakrájeme na mesiačiky. Nakrájené zemiaky dáme blanžírovať do vriacej osolenej vody približne na 3 až 5 minút. Kým sa zemiaky blanžírujú, tak si rozohrieme panvicu s olivovým olejom, na ktorú pridáme nadrobno nasekanú cibulu. Mierne osolíme a okoreníme. A pridáme čerstvý rozmarín. Rozmarín môžeme takto rukami natrhať na menšie kúsky. Zemiaky máme predvarené, predsedíme. Odklapkáme a pridáme k cibuli. Chutíme solou černým korením a restujeme do zlatista. Pokiaľ treba, tak pridáme olivový olej. Pozrieme sa na našu kačku. Vyzerá naozaj výborne a rozvoňavá celá kuchyňa. Zemiaky sa dopekajú, budú čoskoro hotové. A kačka je takisto dopečená. Vyzerá veľmi, veľmi pekne. Môžeme pomaly začať servírovať. Kačku rozporcujeme na menšie kúsky. Tanere najskôr naberieme zemiaky. Teraz pridáme jablka so slivkami. Prílohu ešte posypeme vňačkou. No a teraz samozrejme pečenú kačku, ktorú prelejeme výpekom. A recept máme dokončený, vyzerá naozaj výborne. Prajem vám chutné kačacie hody. Dobrú chuť. Tento vynikajúci recept, ako aj ďalšie, nájdete na našom YouTube kanáli. Prihláste sa na odber.